Pozdravujem vás, milé bytosti. A pri dnešnom videu, audiu, v ktorom by som chcela doplniť predchádzajúci príspevok, ako som hovorila v predchádzajúcom príspevku, že ešte by som sa chcela vyjadriť aj k pôsobeniu osy uzlov pána Ryby a k novému smeru kozmického draka a na tie naše osobné prežívania, na naše osobné hviezdne mapy. Ale kým sa dostanem teda k pôsobeniu na jednotlivé dómy, tak len pripomeniem, že dôležitými faktormi, dôležitými ovplyvňovateľmi a činiteľmi tohto umiestnenia uzlov sú samozrejme vládca Panny Merkur a vládca Rýb Neptún. A tým, že v priestore južného uzla v Panne, alebo južný úzol je priestor, v ktorom sme už si rozvinuli nejaké zručnosti a už sme v ňom stabilizovaní a teda máme si odniesť to, čo je rozvinuté a opustiť to, čoho je už príliš, tak sa môže stať, že môžeme vnímať zhoršené komunikačné schopnosti, najmä tí, ktorí máte priamo Merkur v Pane, ako som ja. A mňa to čaká naozaj tento rok, takže poprosím vás, buďte so mnou súcitní. Pretože komunikácia nebude vychádzať z priestoru, čo si myslím, alebo čo viem, ale komunikácia bude vychádzať z priestoru, ako sa cítime. Nebudeme už môcť vychádzať z priestoru, čo sa patrí, alebo čo je správne, alebo čo je logické, ale budeme svoju komunikáciu posúvať do priestoru cítenia sa a vzájomného cítenia sa. Možno budeme viesť aj k tomu, aby sme menej vysvetľovali a oveľa viac vytvárali skutočné spojenie. A k tomuto mi napadlo, že niekedy v 70. rokoch nahral Adriano Celentano a naspieval takú pesničku, ktorej názov nie som schopná vysloviť a ani nedáva žiadny zmysel a vlastne ani samotná tá pieseň nedáva vôbec žiadny zmysel. Text tej piesne nikomu nedáva zmysel a nikto nevedel pochopiť prečo a vlastne Celentano ju naspieval celú tak, že znie, ako keby bola spievaná v angličtine, ale ten text nie je anglický a nepatrí vlastne k žiadnemu konkrétnemu jazyku. Ale napriek tomu, že nikto tej pesničke nerozumel, tak v dobe svojho vzniku nejaký čas bola na špičkách hitparád v stovách krajín alebo teda v stovkách krajín po celom svete. A keď sa skúmal tento fenomén, že vlastne ako je možné, že sa pesnička, ktorej text nemá žiadny zmysel a je úplne nezrozumiteľný, a dostala na špičku hitparád a pomerne dlho sa tam udržala v rôznych krajinách sveta, v ktorých sa hovorí rôznymi jazykmi, tak sa vlastne potom ukázalo, Celentano to priznal, že v tej pesničke sú použité slová a slovné spojenia zo všetkých jazykov, alebo teda minimálne z niekoľkých desiatok svetových jazykov a sú pospájané do zdanlivo úplne ako nezmyselných vied, ale tým, že všetky vlastne znejú akoby v angličtine, ale boli to slová z rôznych európskych, azijských, afrických, juhoamerických jazykov, dokonca tam použila nejaké slova z jazykov domorodých indiánov, z jazykov Maurov a všetkým dal nejaký anglický akcent a zdá sa, tak sa to vysvetľuje, že pravdepodobne tým, že tam boli použité
úlomky jazykov všetkých národov alebo mnohých národov, tak to vlastne oslovilo úplne všetkých, napriek tomu, že nikto tomu nerozumel a nikomu samotné tie slova nedávali zmysel, ale každý tam cítil spojenie s tým svojím. A myslím si, a mám taký pocit, že tie nasledujúce mesiace s osou uzlov Panna Ryby budú presne o tomto, že vôbec nebude dôležité, aké slova vyslovujeme. Dôležité bude to, čo za tými slovami cítime a bude nás spájať presne to, čo je za slovami. A preto budeme potrebovať naozaj rozvíjať svoju intuíciu a budeme v tom všemožne podporovaní tým južným uzlom. Bude nás k tomu viesť, aby sme rozvíjali schopnosť cítiť to, čo je za slovami, to, čo je za mysľou, a to, čo je za tým, čo vidíme s myslami a čo vieme svojou mysľou pomenovať, vysvetliť, vyhodnotiť. Takisto berieme do úvahy, že lunárne úzly sú lunárne, čiže je to priestor, ktorý v sebe nesie odkaz vedomia matiek a pramatiek z našich rodov, čiže kde máme to dedičstvo matiek a pramatiek, kde sa zauzlili v tom priestore panny a kde sme teda aj my, najmä ženy, viazané, zauzlené v tom vedomí panny, ktoré nám ale neprospieva a neprospieva ani svetu, čiže kde sme zauzlené v tom vedomí slúžky, v tom vedomí, že musíme byť užitočné a že iba to, čo je užitočné, je hodnotné, v tom vedomí potreby byť potrebná, od ktorej závisí naša hodnota, že naša hodnota závisí od toho, či nás ostatní potrebujú, či sme pre ostatných užitoční, alebo kde sme zauzlené v presvedčeniach, že to najlepšie všetko urobíme sami, alebo dokonca, že sme na všetko sami a dodávame si hodnotu tým, že všetko zvládame sami a že to ešte zvládame aj najlepšie, kde sme zauzlené v potrebe kritizovať, v potrebe dokonalosti, a v potrebe usporiadania a systému, kde sme zauzlené v potrebe byť dokonalými gazdinami, dokonalými matkami, dokonalými manželkami, mať dokonalý domov, dokonalý poriadok, dokonalé usporiadané veci, variť dokonalé jedlo, kde máme strach z kritiky, z pocitu nedostatočnosti a kde sme zauzlené v tom, že sme otrokyňami, či už v domácnosti, alebo partnerov, alebo detí, alebo zamestnávateľov, kde vychádzame z toho vedomia otroka, nevoľníka, alebo sme otrokyňami kľudne aj rodiny, alebo máme hodnotu postavenú na tom, že dokážeme upratať, uvariť, alebo dokonale pracovať, že sa obetujeme napríklad pre svoju prácu. To sú presne tie matky, ktoré idú na svoj úkor a obetujú sa pre svoje deti alebo pre svojich partnerov. To sú presne tie matky, alebo tie ženy, ktoré síce melú z posledného a možno sú aj choré a majú chrípku, ale napriek tomu musia vyupratovať dom, aby ho mali v dokonalom poriadku, alebo musia uvariť to jedlo, aby rodina bola nasýtená. Hoci by to tá rodina úplne v pohode prežila, aj keby si natreli chlieb s maslom, alebo dokonca by mohli obslúžiť matku a nechať ju odpočívať. To je presne to vedomie zamestnanca, ktorý aj keď je chorý, ide do práce, alebo robí nadčasy, alebo plní svoje povinnosti v úvodzovkách nad rámec na úkor svojho času, na úkor svojich koničkov, na úkor svojej životnej energie, na úkor svojho zdravia a bolo to prosto naozaj roky považované za obdivuhodné a bola na tom stavaná hodnota.
takisto, kde sme zauzlené v potrebe byť dokonalé, spĺňať nejaké predstavy kolektívne o tom, čo je dokonalé. A práve tieto uzly budeme rozväzovať v krajine Panny a budeme sa uvoľňovať do slobody, do ktorej sme sa nemohli dostať, pretože sme boli viazané týmito uzlami a tá sloboda bude vlastne tá prirodzená kreativita a radosť zo života, schopnosť vidieť, vnímať krásu života úplne vo všetkom. Aj schopnosť napríklad čerpať výživu z chaosu, ktorá tiež patrí k rybám, a schopnosť byť láskavý, súcitný, chápajúci pre seba aj pre ostatných. A vystupujeme z priestoru otrokyne, služobnice, slúžky a vstupujeme do služby tomu, čo je pre nás posvetné. Čiže najprv potrebujeme nájsť to, čo je pre nás sveté, nájsť to, čo je pre nás božské, v čom najlepšie realizujeme svoju božskosť a postaviť sa tomu do služby. Preto sa potrebujeme nechať viesť práve tým kozmickým drakom do krajiny rýb, aby sme tam tú svoju posvetnosť a to, čo je pre nás sveté, aby sme tam realizáciu svojho božstva objavili. Veľmi dobre, podľa mňa, tá osa uzlov sa zrkadlí tých posledných rokoch práve na tom, čo sa deje aj v kolektíve. A ja som si dneska vlastne uvedomila, ako veľmi silno je to vidieť na tom dianí v Hollywoode, ktorý je v podstate tou výkladnou skriňou a pozlátka tohto sveta. Že v období, keď bol južný úzol pred tými 2 rokmi, 2 až 3 a v Škorpiónovi, tak sa tam prevalili práve tie mocenské hry, manipulácie, aj tie témy sexuálneho zneužívania. A keď bol južný úzol vo váhach toho posledného roka pol, tak padali prosto ilúzie o tých ideáloch krásy. Ukazovalo sa, aké je to celé vlastne zvrátené, postavené na úplne chorých základoch, aké sú tam rôzne techniky, spôsoby, akými sa tá krása v úvodzovkách dosahuje krása, lebo nakoniec sa ukázalo, že v podstate sú to všetko masky, ktoré sú krásne. A čo je za tými maskami krásy? A čo je aj za tými predvádzanými, dokonalými vzťahmi? A myslím, že horiaci Hollywood v tých uplynulých dňoch a týždňoch nám ukázal aj to, že naozaj sa rúca ten starý svet a rúca sa aj napríklad ten svet postavený na nejakej predstave dokonalosti, pretože v podstate na hre dokonalosti a z nej vyplývajúceho pocitu nedostatočnosti je postavený celý obchod, celý kozmetický priemysel, celý odevný priemysel, lifestyleové časopisy, v podstate aj to, čo Hollywood prezentuje a to, čo sa prezentuje vo filmoch, to, čo sa prezentuje v rôznych reality show, je postavené presne na tom falošnom budovaní hodnoty toho, čo je dokonalé a na tých predstavách dokonalosti, ktorým sa následne, alebo o ktorých sme presvedčení a presviečaní, že sa ním musíme priblížiť, inak nebudeme priateľní, inak nebudeme dostatoční, inak nebudeme dostatočne hodnotní. A vďaka tomu sme ochotní platiť si kurzy, nakupovať a nechávať sa vylepšovať rôznymi spôsobmi, či už oblečením, alebo kozmetikou, alebo plastickými chirurgami, alebo akýmikoľvek inými zásahmi, len aby sme naplnili nejakú predstavu o dokonalosti,
ktorá nám bola vštepená namiesto toho, aby sme si uvedomili a uvideli tú dokonalosť tej svojej vlastnej jedinečnosti. A toto celé takisto bude vec, ktorá sa bude rúcať, rovnako ako podľa mňa sa bude rúcať naozaj aj ten vzdelávací systém, aj zdravotnícky systém, pretože sa bude stavať na úplne nových základoch. Druhá strana, s ktorou treba počítať tým, že severný úzol bude v rybách a bude tým pádom nafúkovať, zviditeľňovať aj odvrátenú stranu rýb. Bude nám ukazovať, kde sme si vypestovali závislosti tým, že sme si nedovolili cítiť sa, kde máme rôzne únikové mechanizmy, aby sme sa nemuseli cítiť, čiže kde žijeme odvrátenú stranu rýb, pretože tá funkčná strana rýb je v plnom cítení seba, ako súčasti všetkého, veškerenstva. A keď si nedovolujeme cítiť seba, tak to naša bytosť vždy kompenzuje nejakou závislosťou alebo nejakými únikovými mechanizmami. Takisto predpokladám, že sa budú zviditeľňovať rôzne úzkosti, mentálne alebo emocionálne choroby, aby sa mohla nájsť skutočná cesta k vyliečeniu. Toto bude, lebo ryby sú priestor naozaj toho hlbokého liečenia, panna je priestor praktického liečenia, takže budú sa hľadať praktické cesty k tomu, ako vyliečiť rôzne emocionálne a mentálne choroby, aj úzkosti a panické ataky a tak ďalej, ktoré vždy sú vytvorené tým, že že ten priestor vnímania seba je nám úzky, je nám tesný, je to pre nás malé, nevnímame, nedovolíme si vnímať tú veľkosť a multidimenzionálnosť seba a snažíme sa narvať do nejakej obmedzenej krabičky. A bude dochádzať k tomu liečeniu cez naozaj hlboké pochopenie príčin až cez skutočne také tie Božie vhľady. Takisto nás ale severný úzol upozorňuje aj to a bude nám zviditeľňovať rôzne naše ilúzie, pretože bude od nás chcieť, aby sme mali tie nohy pevne ukotvené v zemi, aby sme vychádzali z tej integrovanej panny na južnom úzle. Aby sme si uvedomili, že my sedíme na chrbte toho draka, čiže my sme tí, v ktorých sa spája tá dračia hlava a dračí chvost. A že ak sme na chvoste, tak nás to vláči tými krajinami panny, ako sa mu zachce. A oplieskáva nás to od tie steny kritiky a potreby dokonalosti. A zauzľuje nás to, zachytáva nás to na tých lunárnych úzloch, kde tie naše matky a pramatky ostali zauzlené a v tom panenskom priestore. A naopak, keď sme iba na hlave toho draka, že prosto chceme ignorovať tú krajinu, v ktorej je ten dračí chvost a tie kvality a nedokážeme ich využiť, tak sa to nami krmi. Je to potom, vlastne dostávame sa do súcitu bez uzemnenia, dostávame sa do potreby zachraňovať, do spasiteľského syndrómu, do rôznych závislostí a ilúzií, do frustrácie a depresie z toho, že svet nie je taký ideálny, aký by sme ho chceli mať, aký by sme si ho vysnívali. A potom hľadáme únikové mechanizmy, čiže naozaj je veľmi dôležité bez ohľadu na to, v akých tých priestoroch, v akých krajinách sa nachádza osa úzlov, byť si vedomý toho, že našou úlohou je toho draka si osedlať a sadnúť si na jeho chrbát, tam, kde sídli jeho srdce, a spojiť v tom dračom sa, stať sa doslova tým dračím srdcom, v ktorom sa spojí tak
chvost ako aj, alebo v tom sa spojí celá tá dráha od chvosta až po hlavu, od hlavy až po chvost a zjednotí sa to v nás. Samozrejme veľmi intenzívne bude vplývať táto osa uzlov na všetkých, ktorí majú osobné planéty v panne, aj v rybách. Tí, ktorí ich majú v panne, budú vyzývaní k tomu, aby sa vzdali nejakej záťaže, aby opustili priestor minulosti v nejakej oblasti svojho života. O tých oblastiach budem hovoriť. Aby nechali expirovať to, čo už nie je funkčné, aby aj vedome a dobrovoľne obetovali to, čo cítia, že už ich zaťažuje, ale nedokázali sa toho vzdať práve možno pre nejakú potrebu hodnoty alebo pocitu dôležitosti alebo pre nejakú potrebu dokonalosti, ktorá ale viac obmedzuje ako prospieva. A tí, čo majú planéty v rybách, budú naopak vedení do rozvoja, do expanzie, do nových skúseností, v ktorých budú môcť viac rozvinúť tie dary rýb. A dokonca dostanú príležitosti naozaj splniť si svoje sny, dokonca oveľa viac, než o čom snívali, čo neznamená, že tie skúsenosti musia byť vždy zákonite príjemné. A to, keď budú tie planéty v pane vyzývané do toho, aby niečo opustili, nemusí to byť cez nepríjemné skúsenosti. Hoci môže v oboch prípadoch. A samozrejme najviac to pocítia ľudia, ktorí majú natívnu lunu v rybách a v pane, pretože sa bavíme o lunárnych úzloch, čiže to vedomie luny a to vedomie matky, aj našej vnútornej matky, vnútorného dieťaťa, tým bude samozrejme zasiahnuté najviac. A budeme to takisto najviac cítiť na ose dómov, kadiaľ prechádza osa lunárnych uzlov. Čiže tam, kde budeme mať južný úzol, kadiaľ nám bude tranzitovať južný úzol, to je priestor, v ktorom budeme vedení práve k tomu opúšťaniu, rozpúšťaniu, vyväzovaniu sa z danej témy, v ktorej dostaneme príležitosť aj dobrovoľne uvoľniť ten toxický odpad, ale zároveň z ktorej už príjmame výživu a z ktorej môžeme uznať, dať si to uznanie, áno, toto už som zvládla, toto už som rozvinula, o toto môžem obohatiť svet, toto ja môžem vlastne poslať do sveta, odovzdať svetu, aby som bola prospešná, bola užitočná tým, čo som už z danej krajiny pochopila a integrovala. Tak ako pri planetách, aj pri dómoch platí, že ak sa vedome rozhodneme, že je čas niečo uvoľniť, že niekde už, preháňame niečo z tej oblasti panny, alebo nesieme toxický odpad a máme identifikovaný nejaký toxický odpad práve od tých našich pramatiek, budeme podporení v tom, aby to išlo ľahko. To bude ako keby sme dostali od vesmíru nejaké laxatívum, cez ktoré sa to prosto veľmi ľahko uvoľní z toho nášho priestoru zo všetkých úrovní fyzických aj energetických tiel. A zároveň, ak cítime, že potrebujeme niečo narovnať, potrebujeme niečo niekde vyvážiť, napríklad aj tam, kde sa nevieme kontrolovať v tej oblasti severného úzla, kde naozaj nekontrolovane bujnie tá téma rýb, súcit, láskavosť bez uzemnenia a pochopenie bez toho, aby sme chápali aj tú druhú stranu toho, či je tu prospešné alebo neprospešné, kde dovoľujeme neúctivé jednanie, pretože súcit k inému sme postavili nad súcit k sebe. Alebo napríklad, kde máme nejaké závislosti, nejaké lipnutia ako kompenzáciu nejakého pocitu nedostatku, takisto budeme podporovaní v tom, aby sme to dali na pravú mieru, aby sme to narovnali, aby sme to uzemnili.
Takisto, ak niekde cítime potrebu rozvinúť kvality severného uzla v tej svojej mape, v tom svojom priestore, zase v tom budeme podporovaní, budú nám prinášané viac alebo menej láskavé príležitosti podľa miery sebauvedomenia k tomu, aby sme naozaj rozvíjali tie kvality, ktoré potrebujeme rozvinúť. Je veľmi dôležité, keďže sú to lunárne uzly, aby sme citlivo vnímali aj svoju lunu, svoje emocionálne potreby, pretože lunárne uzly sa pohybujú najmä vo sfére pocitov, emócií, vnímania, v tých jemnohmotných sférach, a aj preto nás tam teraz bude viesť ten severný uzol a bude chcieť, aby sme vystúpili z poučiek a dogiem a doktrín. Čiže aj to, čo budem teraz hovoriť, si najprv precíťte sami v sebe a pozrite sa aj na ten svoj osobný priestor, aby sme pochopili, a uvideli, kde máme ten priestor toho južného uzla,